Takže, vítejte pri novom videu. Toto video je smutné, krátke a nezostrihané. Ale na tom nezáleží. Ide o pointu videa. Vy ste moja YouTube komunita. Možno nie veľká, možno nie malá, možno mladá, možno stará, možno... To je jedno. Na tom absolútne nezáleží. Ste moja YouTube komunita a kúkate toto video z nejakého dôvodu. Vy ako komunita ma jediný môžete asi zachrániť. Ja mám chuť momentálne skončiť s YouTubeom. Nechcem, ale budem asi musieť. Pretože vždycky, keď sa snažím posunúť ďalej, tak niekto ma proste posunie dozadu. Ak neviete, čo sa stalo, tak včera večer na streame mi raidli server a zničili všetkých botov a všetky roomky. A čo sme to s admin tímom niekoľko hodín fixovali, tak dneska nám vymazali asi 100 ľudí. Mali sme 205, teraz máme 135, veľa sa už pripojilo, veľa nám už pomáha. Som za to extrémne ráda, ďakujem vám všetkým, ktorí ste sa pripojili, všetkým, ktorí budete zdieľať tento server a pomôžete mi, či už s nastavením servera alebo čímkoľvek iným. Extrémne vám ďakujem a chcem aj vás poprosiť ako YouTube komunitu, aby ste mi aspoň nejak pomohli. Nemusíte dávať ani odber, ani zvonček, ani komentár. Je to proste len na vás, je to zúfale video, takže uvidíme. Budem určite rada aj za like, aby sa to dostalo k viacerým ľuďom, no ja už neviem. Možno toto bude posledné video. Takže ďakujem, že ste si ho pozreli. A už sa asi neuvidíme pri ďalšom. Dúfam, že hej, ale nie som si s tým na 100% istý. Pretože tento Discord server ide dolu vodou, môj YouTube tiež. Hejterov pribúda viac a viac a ja už neviem, čo robiť ďalej. Nedokážem každý deň straviť niekoľko hodín len tým, aby som riešil veci, aby som sa posúval znova ďalej. Ako keby ste spravili 10 krokov dopredu a zrazu 5 z nich zmizlo a zrazu musíte znova tých 5 krokov. A znova, a znova, a znova. Mňa už to nebaví. Prosím, pomôžte mi. Pozdielajte tento Discord server. Čau.